Vytvorili ste si vlastnú skupinu na šachovom portáli liches.org, ale neviete, aké všetky funkcie v tejto skupine ako vedúci máte? V tomto videu si ich spoločne ukážeme. Čauky mňauky, moje meno je Mišík a poďme sa spoločne pozrieť na to, aké funkcie máte ako team leader alebo vedúci skupiny na šachovom portáli liches.org. Dám v tejto chvíli zdieľať obrazovku, aby sme teda všetci videli. Sme prihlásení pod svojim kontom, no a ideme do skupiny alebo do týmu, ktorý spravujeme. Ja sa teda kliknem na majstrovstvá ZŠP a KR 2020. No a pokiaľ ste teda team leader, čo vám tuto svieti vlastne takto na zeleno, tak máte nasledovné možnosti. Prvá vec je, že sa vám tu teda pridávajú ľudia a vy máte možnosť písať do chatu, ktorý vlastne vidia všetci títo ľudia. Napíšem si, že ahojte, a oni vám môžu to odpisovať a takýmto spôsobom môžete komunikovať. Ďalšia možnosť je vlastne fórum, ktoré môžete taktiež využiť. Doňho, keď vstúpime, tak môžeme napísať napríklad, že skúška fóra, ale vždy po odoslaní tejto správy musíme vyriešiť opäť jednoťahový mat, aby nás to teda pustilo, že nie sme nejaký robot, dáme reply a už to tu je, vidíme, že sme si nejakým spôsobom odpovedali a niekto vám môže dať palec hore alebo takéhoto veselého smajlika alebo palec dole, alebo niekto rozmýšľa nad tým, srdiečko vám môže dať, alebo dokonca takéhoto ličesového panáčika. Dobre, to je vlastne nejaké interné fórum tej skupiny, ale poďme sa pozrieť na ďalšie možnosti. Keď scrollujeme trošku nižšie, tak vlastne vidíme tu jednak všetkých členov daného tímu alebo danej skupiny, ale pre nás je dôležitejšie vlastne toto, tieto položky. Jedno je Team Battle, s týmto vlastne vytvárate zápasy medzi inými skupinami, nebudeme sa v tomto videu tomu venovať, potom sú tímové turnaje, opäť, alebo teda arenové turnaje, opäť môžu vlastne, môžete vytvoriť turnaj, v ktorom hrajú iba hráči z danej skupiny. Potom je to klasický švajčiarsky turnaj, ktorý taktiež môžu hrať, ale zase iba členovia tejto skupiny. No a ukážeme si ale funkciu, je to Message all members alebo správa pre všetkých členov tímu, to znamená, alebo skupiny, že vy keď tu máte, vymyslím si, 50 ľudí a chcete im zdeliť niečo na spôsob, že aby sa niekde zaregistrovali alebo niečo napísali alebo niečo jednoducho spravili, tak vlastne viete im poslať takto správu. Sem napíšem ahojte, ahojte. Hráme už túto nedeľu, prídite napríklad. Nám to odoslať, no a v tejto chvíli to vlastne túto správu obdržali všetci členovia tímu. Takže takýmto spôsobom viete aj komunikovať, pokiaľ im chcete zdeliť niečo dôležité. No a potom je tu posledná položka, ale o nič nie menej dôležitá, a to je settings alebo nastavenia danej skupiny, pretože vy keď to stlačíte, tak máte v podstate možnosť ako keby meniť nastavenie už vytvorenej skupiny. To znamená, my v tejto chvíli máme skupinu uzavretú, respektíve každý, kto chce do nej vstúpiť, musí poslať žiadosť, ale viete to zmeniť aj tak, že sa vlastne do nej môže pripojiť hocikto. Takže ja to nechám v pôvodnom nastavení. Môžete taktiež zmeniť lokáciu, môžete zmeniť popis danej skupiny. Team chat môžete si zvoliť, že dokonca je tu aj možno, že nemať žiaden chat, alebo že chcete, aby v ňom chatovali iba team leaderi alebo vedúci danej skupiny, alebo všetci členovia tímu. Takže ja tam nechám všetci členovia tímu. No a pokiaľ teda ste tu spravili nejaké zmeny, tak kliknete na jednoducho na tlačítko submit alebo potvrdiť. Čo je ale zaujímavejšie pre vás ako zakladateľ danej skupiny, je to, že pokiaľ je tam veľa už členov a vy potrebujete povedzme nejakú výpomoc, alebo chceli by ste byť viacej taký ako keby vedúci tej skupiny, tak môžete vlastne vymenovať niekoho, a to je team leaders, alebo teda poďme naspäť, ideme ešte raz settings, kliknem na team leaders, záložku team leaders, a tu vidím, že som teda ja, ako team leader, sám seba si nemôžem zrušiť, ale môžem tam vymenovať, som tam videl nejakú šachovú akadémiu, šachová akadémia,
Dobre. A teraz šachová akadémia, keď dám save, tak bude takisto team leader. Hopla. Už ju tu vidíme. To znamená, že ten hráč, kto má prezivku šachová akadémia, má už rovnaké pravomoci ako ja, čo som túto skupinu vytvoril. Čo je ale ešte zaujímavejšie, môžete z tohto týmu aj niekoho vyhodiť v prípade, že v tom týme nemá byť alebo porušil nejaké pravidlá, a to zase tlačítkom kick someone out of the team. Tu vám vlastne vybehne zoznam hráčov, nakoľko v tomto týme je zatiaľ iba šachová akadémia. Tu už tu viacej nechceme, tak ju vyhodíme. Confirm this action. OK, takže ešte sa vás to pre istotu spýta, či ste si naozaj istí. Ja dávam OK. No a v tejto chvíli šachová akadémia je vyhodená. Vidíte, že medzi členmi už sa nenachádza. Čo je ale zaujímavé alebo dôležité spomenúť je, že medzi team leadermi sa ešte stále nachádza. To znamená, že aj odtiaľto, pokiaľ ste niekoho vymenovali ako team leadera, musíme šachovú akadémiu vymazať. No a v tejto chvíli už šachová akadémia nie je ani medzi team leadermi, ani medzi členmi tohto týmu. A pokiaľ bude chcieť vstúpiť znova do týmu, tak bude musieť vlastne opäť požiadať o členstvo. Toto sú v zásade všetky funkcionality alebo hlavné funkcionality, ktoré ako zakladateľ nejakej skupiny máte. Ja to teraz oddelám. No a verím, že sa vám podarí dobre riadiť svoju skupinu, aby vašich členov v nej pribúdalo, aby vždy mali tie správne informácie. A želám vám ešte pekný deň a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.